žáner, tak my vám dnes zaspievame naše obľúbené staré evergreeny. Dúfam, že sa pridáte k nám, prajeme vám príjemnú pohodu a krásny večer. Rád sa stavil na Boha.
Ešte nás vydržíte počúvať. Áno, môžeme aj my pridať bonus. A ten bonus budú ruské piesne. My sme boli na nich odchované a tí mladí nech sa ich učia. Ich nádherná, tiahla, tklivá melódia, alebo potom temperament, ktorý sa ukryl do ich piesní, nás vždy ako si očaril. Takže pripravíme vám teraz takú zmes ruských piesní.